medzi dvoma bratmi. To nie! Adam! To nebolo na schvál! Ešte to tak! Ó, nie! Adam, čo si to vyviedol? Utekaj do izby! No, bude to treba zaskliť. Kde je ocko? Je v galérii u tety Matildy. Pôjdem poňho. Moja dcérka Emilka maľuje naozaj krásne. A nehovorím to len preto, že som jej otec. To chápem, pán starosta. No! Emilku by potešilo, keby mohla vystavovať vo vašej galérii. Bolo by to možné dnes? Ó, bohužiaľ nie. Môj brat Tomáš, Martinkin otec, tam vystavuje svoje fotografie. Vernisáž sa koná dnes večer. Aha, v poriadku, tak počkáme. Samozrejme, uprednostnili ste svojho brata. To je rodinkárstvo. Emilka, prestaň. Ale no tak, ocko, čo nechápeš, ako zneužíva situáciu? Ako by to vyzeralo, keby som ja zneužívala to, že si starostom dediny? Upokoj sa, moja drahá, určite nájdeme iný termín. Nie, chcem to hneď, teraz alebo nikdy. Ty umelci, tak či tak, milá pani Matilda, na tú dnešnú vernisáž s radosťou prídem. Ocko, Adam rozbil okno v Jankovej izbe. Mamička chce, aby si ho čím skôr zasklil. Áno, neskôr. Pozri sa na tú fotku. Je podľa teba v správnej výške? Čo myslíš? Ja si myslím, že Janko nebude nadšený. Ale teraz nemôžem, Zlatko. Čo keby to okno opravil strýko Ferdinand? On rád pomáha. Jasné, dobrý nápad. No, ja som nešikovný. Dobrý deň, Ujo Ferdinand. Ó, čo je toto? Ďalší z vašich geniálnych vynálezov, ktoré nám majú uľahčiť život? Á, to je interiérová turbína. Vďaka nej môžem vyrábať energiu, aj keď vôbec nefúka vietor. Vyžaduje si to kúpu bateriek, ale to je detail. Áno, veterná elektráreň, ktorá funguje bez vetra, to je geniálny nápad. Vy máte tvorivosť v rodine. Myslíš na mojich súrodencov? Áno, videla som, že váš brat už zasa vystavuje svoje fotografie v galérii vašej sestry. Povedala by som, že vaša interiérová turbína a všetky tie úžasné vynálezy si tiež zaslúžia byť vystavené. Čo vy na to? To je pravda. Prečo na mňa zabudli? Pozri sa, spomeňme čerta. Matilda, moja milá sestrička, priniesol som ti svoje nové vynálezy. Pozri sa, mohli by sme ich vystaviť. Ale áno, bolo by to originálne, také konceptuálne. No teraz to nepôjde. Tomáš tu vystavuje svoje fotky, na budúce, ak budeš chcieť. A prečo má on výstavu ako prvý? Pretože ma o to požiadal už dávno. Vždy si ho mala radšej. Čo to hovoríš? Tak to nie je. Práve naopak. Spomeňte si, ako ste šli mojím bicyklom na výlet. Mne ste to zatajili. To je drzosť! A tá chatka, čo ste si spolu postavili, ha? Ó, prestaň. Matilda ti vždy nechala svoj kúsok torty. Bol si jej miláčik. Tak už dosť. To vaše hašterenie je smiešné. Jasné, ako zvyčajne. Radšej odídeš, aby si nič nemusela riešiť. Ferdinand, odprac ten pekelný stroj z mojej výstavy. Ste naozaj nemožný. Matilda, povedz mu, nech to odnesie. Nie, nech si on vezme tie fotky. Prídem pri vás o rozum. Ak neprestanete, výstavu zruším. Mne je to fuk. Nebudem vystavovať s týmto babrákom. Vážne? A ja zasa odmietam byť stále ten druhý. Ach, to nie je možné. Čo som komu urobila, že mám takých bratov? Vôbec ocka nespoznávam, no tú výstavu nemôže zrušiť. Veľmi mu na nej záleží. Veď aj mne, je pripravená, všetci sú pozvaní. Keď sem starosta príde zbytočne, bude urazený. Skúsim sa s ockom pozhovárať. Dá sa s ním rozumne a pokojne dohodnúť. Teda, obvykle. Ocko? Ocko? Je tu ocko? Nie, nevidel som ho. A okno je stále rozbité. Kam mohol ísť? Počuj, Martinka, mohol by som sa učiť v tvojej izbe? V mojej je hrozný prievan. Áno, jasné. Janko, posun sa, nech má miesto. Čo tu robíš?
keď sedíš pri Martinkinom stole, tak chcem aj ja. Nech je to fér. Ale no tak, ja sa tu učím. Martinka! Adamko, veď vie, že pri učení je potrebné ticho. Jankovi všetko dovolíš a mne nič. Martinka, vyskúšaš ma z fyziky, prosím ťa. A mne vyskúšaj z abecedy, prosím, Martinka. Vyskúšam Janka a hneď potom teba, dobre? Nie, mňa prvého. Hádam sa, nebudete hašteriť. Už si doma. Bude treba objednať sklo na mieru. No, privezujú ho najskôr zajtra. Ocko, myslím, že je veľmi smutné, keď sa bratia so sestrou takto rozhádajú. Si milá, Martinka, že ťa to trápi. Ale to sa týka nás dospelých. Áno, ale je škoda takto si kaziť vzťah. A, B, C, D, Áno, správne, pokračuj. Okno budeš mať zasklené až zajtra. Tak budem spať tu, dám si na zem matrac. Súhlasíš? Môžem aj ja? Toľko miesta tu nie je. Martinka! Ale to nie je fér! Martinka, povedz niečo! A je to tu zase. Sú rovnako žiarliví ako... dvaja iní bratia. Teta Matilda, už som to pochopila. Musíš ich nechať tak. Ale ako? Vieš, ako na seba žiarlia Janko za Adamom. Keď som s nimi, je to ešte horšie. Myslia si, že nadržam tomu druhému. To mi niečo pripomína. Presne tak. No všimni si, že vo chvíli, keď ich nechám samých, hneď sa prestanú hádať. Takže chceš, aby som odišla? Ale kam? Ty pôjdeš k mojim dvom bratom, ktorí sa hádajú o moju izbu. A ja zostanem tu s tvojimi, ktorí sa zasa sporia o galériu. A moji bratia sa akoby zázrakom zmenia? Poviem ti svoj plán. Dohodnem si s nimi schôdku v galérii a poviem im, aby priniesli svoje výtvory. Keď tam nebudeš, som si istá, že sa pomeria. Pôjdem do mesta objednať to sklo. Cestou vyzdvihnem svoje fotky. Už si to okno len odmeriam. Tak pôjdem s tebou. Ujo Ferdinand, ste ustaraní. Idem si po veci do galérie. Moja sestra ich nechce vystaviť. Pohádal som sa s bratom a jeho výstavu zrušili. To je veľká škoda. Galéria je zavretá. Áno, ale Martinka má kľúče. Martinka? To ona vás sem zavolala? Asi niečo plánuje. Myslíš? Ja mám Martinku veľmi rada, no ako ju poznám, urobí čokoľvek, aby zachránila ockovú výstavu. Je to pochopiteľné. Čože? Myslíš si, že... Nestrácajte tu čas zbytočným čakaním. Poďte si pozrieť moje maľby. Strýko Ferdinand tu už mal byť. A je to. Táto je posledná. To nie je možné. Kde sa zdržal? Všetkému je na vine ten babrák Ferdinand. Taká smola. Ocko, nechceš ešte chvíľku počkať? Mohli by sme si dať čaj? Nie, ideme. Čím skôr odídeme, tým lepšie. Aha, tam toho máme. Zostaňte ešte chvíľku. Ukážem vám svoj 12. autoportrét. Inokedy je, Milka. Vidieť všetky naraz by máš príliš zasiahlo. Pochopil som tvoj trik. Chceš obsadiť galériu a pripraviť si výstavu. Čože? Čo to hovoríš? To ty chceš byť vždy prvý. Si hrozný sebec. A ty dvojitý. Ty trojitý. Prestaňte už. Ste horší ako moji bratia. Ocko, zdá sa, že dnes predsa len budem vystavovať. Čo je toto? Fíha? Ty si fotil turbíny? Len nie interiérové, ako sú moje? To je náhoda. Áno, ste odlišní, ale zaujímate sa o rovnaké veci. A nie je pekné, že do sporov zaťahujete sestru. Má vás rada oboch. No, mohli by sme sa o priestor v galérii podeliť. Áno, veď pozvánky sú už rozoslané. Bola by škoda to zrušiť. To je protekcia. Tak čo, Adam s Jankom sa už nehádajú? Skvelé. Teším sa, teta Matilda. Tak čo príde? Veľmi ju to mrzí, ale niečo jej do toho prišlo. O nie, škoda.
A Martinka, kde máš tetu? Mám pre ňu skvelú novinku. Emilka tu vernisáž zachráni. Dozvedel som sa, že výstavu zrušili, čo ma mrzí. Nie, nie, počkajte. Moja teta sa zdržala, ale výstava sa uskutoční. Som rada, že ste prišli. No. Milí priatelia, pripíme si prosím na Martinkinu počesť. Vďaka nej sme sa s bratom zmierili. A na počesť Emilky, ktorá ma podnietila vystavovať. Mne by to ani nenapadlo. To je moja Emilka, vždy myslí na iný. Nuž. Teta Matilda, kde sa tu berieš? Neboj sa, tvoji bratia sa vôbec nehádali a ja som nechcela zmeškať vernisáž svojich bratov vo svojej vlastnej galérii. Á, Matilda, predsa si prišla. Poď si pozrieť moju výstavu. Nie, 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 moju výstavu. Pozri sa, páči sa ti viac turbína alebo fotka turbíny? Mne sa viac páči fotka. Nie, strýková turbína. To nie. Už to tu máme zas. Je náročné naučiť sa vychádzať s dvoma bratmi, však Martinka. Áno, ale my dve si výborne rozumieme, ako sestry. A vieš, že máš úplnú pravdu? V slovenskom znení účinkovali Anna Brinčeková, Jozefína Talárová, Vanda Bernátová, Janka Štafurová a ďalší. Na slovenskom znení spolupracovali Zvuk Zoltán Litaši, produkcia Miroslav Fedor, asistentka réžie Tamara Čopová, preklad Zuzana Vargová, dialógy Elena Grohová, dramaturgia Daniela Krausová, réžia Hana Makovická. Vyrobila RTVS 2017.